Tak dnes sme mali možnosť zahrať si opäť vo Vranove. Klasický zápas podľa mňa, super hral to, čo sme od neho očakávali, snažil sa využívať naše chyby, vychádzalo mu to prvej tretine, sme sa nevedeli dostať do zápasu, odskakovalo nám to, čo aj Vranov využil a vedeli sme, že ak to rýchlo nezvrátime, tak môžu nastať problémy. Našťastie sme dali gól 2-3 a už potom sme sa to, myslím si, že sme si to skontrolovali a dopadlo to tak, ako sme si prijali. Tak za mňa nehrali sme vôbec zle, ale ten gól tam stále nepadol, už posledné 3 zápasy. Stále bojujeme s tým gólom, ale za mňa dobrý výkon. Tak, ten prvý sme dali, ale potom sme tam nepremenili veľa šancí a potom sme z toho dostali. Mali sme dosť presilovek a takisto málo streľby za mňa a potom ten dôraz pre bránov nebol taký, že by tam padol ten gól.